Putovná výstava Má vlast cestami promnen prináša svedectvo o pozitívnych premenách pamiatok, budov a verejných priestranstiev v Česku aj na Slovensku. Úspešné rekonštrukcie sú zaradené do súťaže, hodnotí ich odborná porota a potom dostávajú ocenenia. Na Trenčianskom hrade ocenenie Slnko vlasti v júli získala premena Bratislavskej Michalskej veže aj za prítomnosti vedenia nášho mesta, nakoľko Hlohovec s výstavou dlhodobo spolupracuje. Do Konca za túto spoluprácu minulý rok dostal ocenenie Slnkovlasti tiež. Mesto Hlohovec sa od roku 2020 aktívne zapájalo do iniciatívy Má vlast cestami promien, kde sa v rámci pustovnej výstavy každoročne prezentovalo s viacerými premenami chatrevcích pamiatok, budov a modernizáciou verejných priestorov na Praskom hrade. Ukázali sme už rekonštrukciu Hlohovského zámku, kina Úsmev, starej školy v Šulekove a revitalizáciu vnútrobloku Michalská a Podzámska. A tento rok je vlastne súčasťou výstavy premena detských jaslí v Hlohovci. Od minulého roka Hlohovec pokračuje v spolupráci s výstavou i naďalej, avšak už s jej slovenskými partnermi konzorciom Moja vlast kultúrne premeny Slovenska. Som veľmi rád, že môžeme nadväzovať na túto minuloročnú spoluprácu s konzorciom, ktorého riaditeľkou je Janka Podhorská. A vlastne preto aj tento projekt je spojený a nesie názov Moja vlast má vlast. Hlohovec je súčasťou putovných výstav na Praskom i v Traškovičovom kaštieli a výstava bude putovať po slovenských i českých mestách a verím, že pre ňu i tento rok nájdeme miesto aj v našom peknom hlavci.